dovolte mi, aby som vás informoval o výsledkoch druhého okrúhleho stola s predstaviteľmi potravinárov, prvovýrobcov a obchodníkov, pokiaľ ide o neustále vysoké ceny potravín, ktoré zaťažujú peňaženky našich občanov na dúnosnú mieru. Naďalej chcem poďakovať aj pánovi predsedovi Karahutovi zo Smerodina, aj kolegom z výrobnej sféry a z obchodnej sféry, za to, že držíme líniu, že nebudeme robiť žiadne preteky v lacných populistických návrhoch. Tie sa nám dnes objavujú na každodennej báze, ale keby sa tí, čo tieto lacné populistické návrhy dávajú do parlamentu alebo na vaše kamery, stretli s tými odborníkmi, ktorých sme tu dnes mali, tak by veľmi rýchlo pochopili, že... Realita je podstatne náročnejšia, ako si niekto myslí. Na účely dnešného stretnutia sme pripravili dva návrhy zákonov, ktoré boli v piatok predložené do Národnej rady, pretože máme zhodu v tom, že základom boja s vysokými cenami je predovšetkým ako pomôcť našim prvovýrobcom, potravinárom a tým, čo priamo produkujú obilie, produkujú meso, produkujú hydinu a ďalšie produkty, ktoré sú potom predávané, spracovávané. A prvým takým významným návrhom, ktorý má pomôcť tejto sfére výroby, je návrh zákona z oblasti sociálnej, kde návrhujeme odpustiť potravinárom ako aj ďalším odvody na obdobie 6 mesiacov do konca roku 2023. S tým, že náš návrh je v podstate spočívajúci v odpustení až 25 nákladov, pokiaľ ide o potravinárov, prvovýrobcov. Myslím si, že v danom okamiu hovoríme asi o počte zamestnancov medzi 20 až 30 tisíc. Návrh zákona je presne postavený na 23 tisíc zamestnancov. Ten dopad na štátny rozpočet je veľmi, veľmi nízky. Je iba okolo 29 miliónov eur. Ale po veľmi vážnej odbornej diskusii s predstaviteľmi potravinárov a prvovýrobcov budeme zvažovať v druhom a treťom čítaní rozšírenie okruhu oprávnených subjektov, pretože myslíme si, že by tam mali dať aj širší okruh samotných prvovýrobcov. Ďalej bola diskusia, pokiaľ ide o vinárov, pretože predsa len produkcia vína je ušlachtilá kultúrna činnosť, je to veľmi dôležité pre vôbec Slovensko ako, ako také. Je dohoda aj, tak aby som povedal, základná, rámcová s pánom predsedom Karahutom, že pokiaľ v druhom a treťom čítaní tento návrh zákona dostaneme do polohy, že bude vyhovovať širšiemu politickému spektru, tak návrh by mohol získať podporu v Národnej rade a mohol by platiť od 1. júla za predpokladu, že sa nám podarí presvedčiť vládu, aby takýto dôležitý návrh predložila v skrátenom legislatívnom konaní, pretože návrh bol podaný ako poslanecký návrh s tým, že pri poslaneckých návrhoch môže vláda Slovenskej republiky schváliť návrh na skrátené legislatívne konanie. V takom prípade by zákon nadobudol účinnosť 1. júna, 2023 a už od 1. júla by mohlo platiť to, že by potravinári, prvovýrobcovia mali znižené odvody alebo odpustené odvody. Je to do výšky minimálnej mzdy, ako som povedal, je to 25%, 25,2% nákladov by automaticky mali znižené títo a prvovýrobcovia a potravinári. Bolo to privítané ako krok, ktorý je veľmi správny. Pán predseda Karauta dnes informoval, že po diskusii s ministrom... Hospodárstvo pánom Hirmanom má, má garancie, že po 31. marci bude pokračovať alebo pokračuje schéma kompenzácie vysokých cien elektrické energie pre malé a stredné podniky, čo je veľmi dôležité, pretože pokiaľ nepomôžeme prvojúrobcom e s odvodmi, s energiami, možno aj s inou formou štátnej podpory, tak ťažko môžeme očakávať, že budú schopní produkovať potraviny, ktoré potom pôjdu na pult za ceny, ktoré by súčasne tlačili obchodníkov, aby ceny znižovali dole. Druhý návrh zákona vyvolal burlivú diskusiu tu medzi prítomnými a to je zákon o cenách. V tomto zákone o cenách sme zaviedli podstatne prísnejšiu reguláciu, ktorá umožňuje cenovému orgánu, v danom prípade ministerstvu financií, aby v prípade krízových situácií pristúpil k priamej regulácii cien potravín. Do návrhu zákona bol predložený aj zoznam potravín, ktorý by sa mohol dotýkať. Je však asi zhoda v tom, že v druhom a treťom čítaní by sme tento zoznam vylúčili z návrhu zákona, pretože by bol predmetom všelijakých amatérských diskusí v Národnej rade. Nechali by sme na príslušný cenový orgán, ministerstvo financí, aby určil, ktorého okruhu potravín by sa táto regulácia mala dotýkať. Obchodníci, predstaviteľi a obchodných reťazcov nám hovorili rôzne čísla, nás informovali o vývoji, potvrdili, že sú obchodné reťazce, ktorých zisky, opakujem, zisky sa pohybujú na úrovni 8,5 až 9 Ide o obchodné reťazce zahraničné. Súčasne ale je pravda, že máme tu obchodné reťazce slovenské, kde táto otázka zisku je podstatne vážnejšia a pohybuje sa niekde na úrovni možno 1,5 až maximálne 2%, pretože slovenské obchodné reťazce udržiavajú sieť malých prevádzok po dedinách, čo je veľmi dôležité, pokiaľ ide o prístupnosť slovenskej verejnosti k potravinám. Preto musíme byť opatrení pri nakladaní s týmito číslami, ale musíme uznať, že 8,5-9% je nadmerný zisk, a preto neustále tlačíme na obchodné reťazce, aby preukázali nejakú mieru solidarity. Obchodné reťazce sa bránia akýkoľvek regulácii. My na to hovoríme, že ak zlyháva trh a zlyháva zázračná ruka voľného trhu, musí nastúpiť štát. Preto tento návrh zákona bude predmetom rokovania Národnej rady. Okrem iného do tohto zákona o cenách zavádzame aj to, čo niekedy v tomto zákone bolo, ale potom... To z neho bolo vypustené, myslím, že na základe iniciatívy uh, S.A.S., že predávajúci teda obchodné reťazce sú povinné viesť a uchovávať evidenciu o cenách tovaru, vrátane, kalkulácie nákladov a získu 3 roky po predaji tovaru. Napríklad takéto informácie dnes nie sú k dispozícii a bez takýchto informácií sa nedajú robiť relevantné uh, cenové uh, rozhodnutia. Čiže vrátili sme v tieto veci náspäť do zákona a plus, ako som povedal, do zákona je navrhnuté ustanovenie, na základe ktorého ministerstvo financí určí opatrenia na zamedzenie nežiaduceho ceného vývoja podľa tretej časti, kde sú stanovené nástroje na cenovú reguláciu v oblasti cien potravín s účinnosťou od 1. júla 2023 na vybraný okruh základných potravín uvedených v prílohe. Ale myslíme si, že tá príloha by mala byť na úvahu cenového orgánu, ktorý na základe konkrétnej analýzy určí, že ktoré výrobky by tam mali byť alebo nemali byť. Veľmi jasne bolo dnes oznámené obchodným reťazcom, že toto je ultima ratio, to je krajný prostriedok, ktorý štát použije vtedy, keď sa nedohodneme na niečo inom. My preukážeme a chceme preukázať dobrú vôľu, predkladáme návrhy na podporu prvých výrobcov, potravinárov, a žiadame od obchodných reťazcov, aby predtým, ako štát použije toto ustanovenie o prísnej regulácii cien potravín, preukázali možno dobrú vôľu a prišli s návrhom, ktorý nebude nútiť vládu Slovenskej republiky alebo ministerstvo financí, aby takýto prísny cenový regulačný nástroj použili. Poviem to veľmi presne a veľmi jasne. Ja neviem, čo urobi táto vláda, to nie je v našich rukách. My rešpektujeme, že vláda si žije svoj vlastný život, napriek tomu, že je v demisii. Ak však takýto návrh bude schválený v Národnej rade, tak takto zdvíham ruku a oznamujem, že ak bude smer slovenská sociálna demokracia vo vláde a pokiaľ nedvojdie k prejaveniu dobrej vole zo strany obchodných reťazcov, tento cenový nástroj bude okamžite použitý a bude sa robiť prísna cenová regulácia niektorých základných výrobkov, základných potravín, lebo musíme chrániť našich ľudí. Nemôžeme mi rešpektovať argumenty typu, že v Rakúsku sú také ceny a ja neviem, aké ceny a že vlastne v Európe tie ceny na pultoch sú rovnaké. To by som rešpektoval za predpokladov, že by aj platy a dôchodky boli rovnaké. Ak má niekto ale 400 eur dôchodok, tak je neférové, ak má platiť za potraviny to isté, čo platí rakúsky dôchodca, ktorý má možno 2000 eur dôchodok. Musí štát chrániť tých najslabších a z tohto dôvodu považujeme prijatie tohto cenového zákona za mimoriadne dôležitý cenový nástroj. Rešpektujem, že my sme v opozícii, rešpektujem, že pán predseda Karauta tu reprezentuje stranu vládnej koalície a chceme, aby takéto návrhy prešli, musíme sa v druhom a treťom čítaní definitívne dohodnúť na prípadných pozmenujúcich návrh, Ale sú podané prešli veľmi vážnou odbornou diskusiou. Nechcem teda, aby sa to nevyzeralo ako nejaká sebachvála, ale potvrdí to určite aj pán Karahúta. Všetci účastníci potvrdili, že, minimál, že maximálne vítajú odbornosť a vážnosť atmosféry a diskusie, ktorá tu bola. Tu sa nikto nepredháňal v nejakých nezmysloch, my sme počúvali ich, oni počúvali nás. My máme silné politické argumenty, oni majú často silné odborné argumenty. Musíme sa niekde stretnúť. Jednoducho tá verejnosť potrebuje ochranu. Som rád, že k tomuto došlo. Ďalší okrúhly stôl bude po tom, čo nám pošlú pripomienky k týmto návrhom, ktoré by sme potom pripravili do podoby pozmenujúcich návrhov v druhom a treťom čítaní. Vítame rozhodnutie, ktoré dnes bolo urobené, pokiaľ ide o pozastavenie dovozu ukrajinského obilia. Viete, že sme aj my kričali v tejto oblasti pomerne dlho. Tu sa ukazuje, ako je nebezpečné likvidovať V4. -ku. A toto dávam na vrúb odvolanému premiérovi Hegerovi, ktorý napriek tomu, že Slovensko malo predsedníctvo V4, ani nezvolával premiérov pred zasadnutiami Európskej rady. Keby V4 v tejto otázke už pred možno mesiacom, dvoma mesiacmi prijal spoločné stanovisko a povedali by Európskej únie, vážená Európska únia, toto je smrteľne vážny problém pre krajiny V4, tak Európska únia by už bola bývala konala. Včera Európska únia urobila také karhavé rozhodnutie a pokarhala Polsko a Maďarsko za ich rozhodnutia, pokiaľ ide o zákaz dovozu, dokonca v prípade Polska aj tranzitu ukrajinského obilia. Dámy a páni, toto nie je problém, pokiaľ ide len o dovoz. Samozrejme, že dovoz, lebo to obilie je podstatne lacnejšie, likviduje našich výrobcov a spôsobuje našim výrobcom obrovské škody. Tu je iný problém a tu je problém v tom, že sem prichádza z Ukrajiny nebezpečné obilie. To obilie je e, toľkými chemikáliami naplnené, že sami nevieme, čo to môže mať za dopad, pokiaľ ide o zdravie slovenského spotrebiteľa. Sami zberáte informácie, že už sa majú šíriť nejaké výrobky, ktoré obsahujú práve takéto kontaminované ukrajinské obilie. Ja sa domnievam, že nestačí len povedať, že zastavíme dovoz takéhoto obilia. My musíme zastaviť dovoz obilia, aby sme chránili, pokiaľ ide o ceny našich domácich výrobcov. Musíme zastaviť dovoz tohto obilia, lebo je nebezpečné pre občana Slovenskej republiky, ak bude spracované do konkrétneho produktu. A čo je ešte samozrejme pre nás najpodstatnejšie, my musíme dať príslušným kontrolným orgánom nielen kontrolné právomoci, ale aby to zvládli po technickej stránke, personálnej stránke a finančnej stránke. My môžeme mať 100 zákonov, 100 zákazov. Ak to nebudeme mať dosť kontrolovať, tak sme jednoducho skončili. Preto budeme sledovať, do akej miery bude veterína posilnená finančne, personálne, materiálne. Do akej miery budú posilnené ďalšie kontrolné orgány, ktoré to musia robiť. Dámy a páni, teraz hovorím za seba, pán Karahuta bude hovoriť za seba, lebo Ukrajina pre nás jednoducho nefunguje. Tento argument nech si strčia za klobúk. Lebo Ukrajina neexistuje argument pre nás. Na prvom mieste je zdravý občana Slovenskej republiky. Ak si niekto myslí, že lebo kvôli vojne na Ukrajine sa budeme sem voziť nejaké dobre, že nie otrávené obilie z Ukrajiny, aby sme pomohli Ukrajine, tak my s tým nesúhlasíme, lebo Ukrajina pre nás neexistuje. Je tu ďalší vážny problém, dámy a páni, ktorý chceme otvoriť, a to je téma uh, mo geneticky modifikovaných plodín. Na území Ukrajiny pôsobia americké spoločnosti, čínske spoločnosti. Dobre viete, že Ukrajina nie je členským štátom Európskej únie, nezakazuje sa na Ukrajinu neviaže sa na Ukrajinu zákaz produkcie takýchto geneticky modifikovaných plodín. A preto s veľkou obavou sledujeme a pýtame sa, čo všetko sa na Slovensko dostalo, pokiaľ ide o geneticky modifikované plodiny. Európska únia má v tomto úplne jasno, je to prísne zakázané, ale ak sa sem navalili 100 tisíce tón do tohto európskeho priestoru obilia z Ukrajiny, ktoré len, nielenže nie je chemicky upravené, ale zdá sa, že je ešte aj geneticky modifikované, tak to spôsobuje obrovské ohrozenie zdravia ľudí na území Slovenskej republiky. Nevieme, čo všetko je na pultoch obchodných reťazcov. Nevieme. Nebudem teraz preháňať kritiku, lebo si vážim prítomnosť pána predsedu príslušného výboru, ale zdá sa, že v tomto vláda ako celok za posledné mesiace pomerne výrazne zlyhala. Pán predseda, chcem vás pozvať, ak je to možné, znovu do určitej formy spolupráce, lebo tu už ide občanom Slovenskej republiky, že by sme nezvážili aj zvolanie Mimoriadnej schôdze Národnej rady, pokiaľ ide o geneticky modifikované plodiny dovážané z Ukrajiny, alebo aj hovoriť o celkovom rozsahu škôd, ktoré boli spôsobené Slovensku týmto nekontrolovaným dovozom ukrajinského obilia. To je poznámka, pokiaľ ide o, o obilie. Celkovo považujem to stretnutie za veľmi prospešné.